Vítajte, milí diváci! Vítam vás u dalšího videa z hry Mountain Blade Varbaník! No a dnes pokračujeme v našom ťažení. Neviem presne, ktorý deň máme, na to sa môžeme potom pozrieť, ale sme na tom tak, že... Podarilo sa mi dokonca dobiť aj tento hrad. Zelený ho odo mňa dobili naspäť, potom sa mi podarilo zase dobiť tento hrad. A zelený ho odo mňa dobili naspäť, potom ho dobili fialový a zelený ho dobili naspäť. Takže... Neviem, čo mám robiť, ale pozrite sa, už môžem mať až 104 vojakov, čo je veľmi veľa. Mám dokonca zajatého jedného zeleného hrabiete. Zelený hrabiete bol zajatý. Toto je nejaká kuracia nôžka, klan. Takže, ja sa teraz snažím tak nenápadne zelených troška to tak pošticovať. Už sa mi podarilo vyhrať nad nimi pár bitiek. A snažím sa ich oslabiť, aby mi nejaký hrad nechali a potom si mi uzavrie mier, alebo ja neviem, čo presne mám robiť. Vidíte, že... Zelení nie sú na tom nejako extra dobre, keď tu sa podarilo preniknúť tomuto jednému celému klanu a dobiť tu veľké územia. Takže môžeme sa popozerať. Oranžoví už absolútne zmizli. Oranžoví tu už veru nie sú. My sme vtedy využili toto, dobili sme to tam. Oranžoví zmizli, už neexistujú, hej. Žltí si dobili naspäť územia. Títo sa celkom rozširujú. Fialoví majú tiež dosť veľké územia. No a zelení trpia možno aj tým, že majú so mnou tú roztržku. Čo ja sa snažím nejako využiť, ale extra sa mi to až nejako dobre nedarí. Vyleveloval som si tu na Baheštura, ktorému som dal stavebníctvo na 5, ale iná neviem dostať naspäť, asi musím dobiť tento hrad, alebo ja neviem, že teraz keď som ho spravil tým ministrom, že kedy sa vlastne objaví, že či bude vždycky iba v tomto hrade, alebo čo mám robiť, lebo keď som dobil tento hrad, tak som tam už nemal toho istého ministra, ale aj blablabla, jak sa volal. Takže neviem, možno, že ho už nikdy neuvidíme, to by bolo dosť blbé, pretože bol celkom šikovný. No a teraz ideme znova obliehať hrad. Zahájiť obliehanie hradu, keďže mám vysokú 5-kovku, tak to robí za 60 hodín. A zelení teraz na to budú reagovať, hej? Oni sa pošlú veľkú armádu. No len záleží od toho, či nemajú niekde inde, že či im nedobíjajú hrad. V takom prípade sa nemôžu poslať dostatočné množstvo vojakov a nám sa podarí ten hrad dobiť. Kráľovství Nordu nijak nereaguje na provokácie, ktoré poniká rodovské kráľovství. A král Ragnar potom u svojich nejbojovejších podaných začína strácať na úcte. Tak to nie je dobré. Ináč toto rodovské kráľovstvo... Nechcel som ja bojovať proti zeleným. Zelenú farbu mám rád. Ja som chcel proti žltým, ale... Máme už na výber v podstate, lebo... Oni od nás chcú, že aby sme boli OK, tak im mám dať 19 000 denárov. A? Už sem idú. Dobre, prímerie vypršalo a my odchádzame, pretože pozrite sa, čo sem poslali. No. Poslali sem 400, vyše 400 vojakov. Ako keby som bojoval proti nejakej presile, napríklad sa mi podarilo 120 nepriateľov zlikvidovať. Pozrieme sa na to, jak sme na tom s jedlom. Veľmi zle, musíme ísť nakúpiť jedlo. V tomto dieli budeme viacej používať Cetelel medzerník. Nie, milí diváci, nie je to cheat, je to rýchlejšie chodenie. To znamená, vy to môžete použiť dokonca aj takýmto spôsobom, že tunak sa dáte a teraz stlačíte to a čas beží, hej. To je celkom slušná vec, keď chcete niečo iba sledovať, napríklad. Navštívime hradnú dámu. Tak. Seru, zlatko, to som ja, hísík, paparimpam, papapapampam, prichádzam... Wow, pozri, aký som silný. No, Serus. Veľmi ma teší, že môžeme byť chvíľu spolu. No, poď. Myslíš, že by sme mohli budúcnu prežiť svoj... No jasné, že by sme mohli. Ja neviem žiadnu básničku, ja sa musím nejakú básničku naučiť, aby som jej mohol dvoriť. Katrín. Zoberieme si Katrín. Nájemný knecht. Neviem práve, že... Oho, tak kto je? Potulný Bart. Sedlák. Potulný Bart chce čo? Môžeš ma naučiť nejaké básničky? Áno, tu mne nauč. Vítr, ktorý písek... OK. Ešte ma nauč, čo sa deje? Nemôžem výsť? On majú akože učiť tú básničku, alebo čo? Ja sa potrebujem naučiť čo najviacej básničiek. Zoberieme si Katrín? Namiesto Alaina, ale to môže byť problém, lebo to nemám naštudované. Ale Katrín môže byť v pohodičke. Asi si ju zoberiem. Káš. Môžeš ma naučiť nejaké básne? Áno, tu ma nauč. OK. Učím sa básničky, aby som mohol dvoriť ženskej.
Vidíte, že už mám viacej Enterprise-ov. Akože o toto nám veľmi nejde, pretože zoberieme si Katrin asi do našich služieb. Zoberiem si ťa, tu máš 100 denárov, pridaj sa k nám. Budeme u 8. Neviem, či to bude celkom dobré, ale kašľam už na to. Sedlák, Serus. Čo pak sa deje? Naši vedeci sa banditi, no dobre, vyzerá tak, že ti pomôžem, uvidíme. Neviem, či sa mi chce úplne, ale... Poďme znova navštíviť hradnú... Pozor. Stráže sa na teba podívali. Bohužiaľ, už nenavštívime. OK. Pozrieme sa na toto a zachránime túto nejakú dedinku. To je blízučko. A nás je 101. Tam, keď budú nejakí šupánsky banditi, tak tam dojdeme, rozsekáme ich na marné šušňavé bloky. A odídeme odtade preč. OK, počkaj, musíme si dať Katrin hore. Tak, Katrinka, moja zlatá Katrinka, Trinka, OK. Tak, lučišníci vylepšiť sredinský harcovník, pretože chceme viacej lučišníkov a tu je kušník, lebo ten je silný, obrovský silný tento kušník. Svátska jízda a tento bude kopíník, OK. 2300 dinárov, to sú slušné peniažky, čo dávame našim bojovníkom za pravdu. Zautočíme na banditov a pravdepodobne neprídeme ani o jedného nášho super vojaka. Počkaj, kde tí banditi sú, tamto. Troška ich pokropím mojimi salvami. Yes! To nie je moc výhodné takto s nimi bojovať. Oni majú veľa lukostrelcov totižto. Takže musíme na nich zautočiť. Charge! Zomri! Tuším sa bránia. Počkaj, tu je nejaký osamotený šupáčik. Je mŕtev. Nechajte ma, nestrevajte po mňa šípami. Však máte aj iných nepriateľov ako mňa. Aha, Katrin bojuje, výborne. Katrin upadá do bezvedomia. Tak až také výborné to nebolo. Pekne som ich tu vysekal, čo? Chlapcov. Ja som najsilnejší hýsik na podsvetí. Čiže, jak sa to volá? Výborne. Výborne, to sa nám podarilo, milí diváci. Aj tu vykrikujeme jedna radosť. OK, čo sme získali? Nebudeme nič príjmať, potom oni nás majú tu tak radi v tej dedinke. Takže to sa nám viacej oplatí a kúpime o nich zásoby, nekúpime. No musíme teraz nakúpiť veľké množstvo jedla. Zle jedlo, sme na tom zle. Ja som myslel, že tento sa dá predať do otroctva. Teda dá sa predať. Ale nedá sa predať, ono ti dojde taká ponuka. Že tu máš 5000 denárov, som dostal za toho druhého rabiete. Takže takto asi nepôjde, no. Kúpime si väčšie množstvo takzvaného chlebovníka. Obilie si kúpime, aj sušené maslo. Sušené maslo, okej. Kúkneme si, či tu nie je nejaká lepšia zbraň. Ťažšia válečná sekera, kámo. Obojručná zbraň. Ťažšia válečná sekera, to vyzerá veľmi dobre, kámoško. 24 výpad. Silnejší kerický luk. Toto je silnejšia sekera, ako mám. Ja si ho zoberiem. Ty kokso, vyzerá dobré. Rýchlostný faktor 84, dosah má väčší. Okej, vyzerá byť, má väčší damage. Dobre, niekto z nás mal aj sekeru, môžem mu ju dať. Sekeru má kto? Firentis? Lety? Kto mal sekeru? Baheštúr? Ukáž, vybavenie. Nemal si sekeru, tak choď preč. Bunduku, mal si sekeru? Nemal si sekeru. Tak kto z vás má sekeru, Firentis? Bože, niekto musí mať svá sekeru. Niekomu som dával. Jeremius asi. Nie, ten má kopiu, jednoznačne. Ale to si robíte srandu. Kto z vás má sekerku? Ivina, že by mala? Bavenie? Áno. Bitevná sekera, tu máš lepšiu. Yes! Si 6-krát silnejšia teraz, môjko. Sorry, nebudeme sa takto vyjadrovať, lebo to je príliš sexistické a dostaneme ban. Okej, pohodička. Tak, niečo sme jej sem dali, nejaké schopnosti, dobre, mali by sme si oddychnúť a nakúpiť si len. Tu vôbec nie je na predaj žiadne jedlo, iba samý chleba. Chleba, chlebavý, chlebovitý, ten nám moc nepomôže. No tak budeme jesť iba chleba.
Máme hnízdy vepšové. Zobereme si kužacinu jednu. Fajnovú. OK, chvíľku tu prečkáme. Ja by som prečkal také 2 dní, keď budeme mať úplne plné full HPčkoviny. A potom sa vydáme zase na ten hrad Javiše. Takto dokola to robím, že či sa náhodou tí zelení nepoddajú alebo nemajú niekde inde vojnu. Že oni môžu niekde inde bojovať, napríklad tu na toho majú celkom problémy. Tak im zase ďalší hrad dobili. Tak zelení na tom nie sú nejako extra dobre. Zelení sú na tom veľmi zle práve, že. Bože môj, tak ja tu Katrin teda prepustím. Sorry. Musíme sa na chvíľku rozdeliť. Prepáč, no ale hentén ťa obvinil nejakého čarodejníctva, tak to nepotrebujeme teraz mať nejaké problémy v družine. Ja potrebujem zhodnať nejakých týchto spoločníkov takých, že čo spolu vydržia, hej. Myslím, že maximálny počet je 10 a ten Alain tam bol celkom výhodný a teraz ho nemám, no. Mal som 8. Dobre, poďme sa pozrieť opäť do hradu Javiše, len medzi tým si tunak vylepšíme ešte vojakov. Lebo to vylepšenie celkom ako pridáva schopnosti tým vojakom, sú oveľa silnejší. Momentálne berú 2381 dinárov, čo sú teda riadne prachy. Á, minule som vám zabudol povedať, že som si pridal do charizmy ešte ďalší bod a vo veliteľství máme 7 už. Tak to je, preto môžeme mať až 104 bojovníkov vo svojej družine, čo je teda dosť veľká armáda. No ale tunak je nejaký Hamezan v tom hrade usídlený. Tak to bude väčší problém ho dobiť. Obliehací vežičku staváme. To bude väčší problém dobiť ten hrad, keď tam je Hamezan. Na tom hrade. Pozor! No, a sme v keli. No vidíte, budeme musieť bojovať proti 137 jednotkám. OK. Aspoň si užijeme jeden veľký súboj proti nepriateľským vojskám, milí diváci. Tunak budú musieť prebrodiť vodu, tak to je pre nás celkom výhodné tunak ich počkať chvíľku. Oni majú o 37 vojakov viacej, takže za to bude aj celkom dobrý kopček slávy. Odkiaľ idú? Ja ich vôbec nevidím. Hiz vytiahol prst a dal do vetra. OK, idú sprava. Nejdu. Počujem nejaké šípy. Nemám ani potuchy, odkiaľ sa k nám ženú, nepriatelia. Ono to existuje na to taký figal, že dáš útok. Á, tam sú, dobre. Takže držíme pozíciu. A okamžite palte lukostrelecké týmy do nich. Dobre, dáme lukostrelcom pokyn. Nie, počkaj, to je jízda. Strelci? Nie, strelci, nie! Páliť dle uvážení. Útok? Nie, útok. Semknúť sa a... stáť na míste. Strelci. Ako pálime po sebe, nikto ešte nikoho nezabil. Ja som hen toho týpka trafil. Oni tam nie sú na tom moc dobre, keď musia takto brodiť sa cez vodu. No a takto vlastne ja provokujem zelených, že? Počkaj, tí moji lukostrelci išli až príliš dopredu. To je veľmi zlé. Strelci, príkazy k pohybu, držať túto pozíciu. Potrebujeme ešte kone rýchlo dostať sem. Na túto stranu. Čiže... jízda, príkazy pohybu, držať túto pozíciu. OK, toto je nepriateľ, ktorý sa mi moc nepovzdáva. Dobre. Musíme bojovať, chlapi. Útok. Všetci útok. Okamžitý útok. Musíme bojovať, lebo toto nie je dobrý nápad. No, jasné, že pádem z konia. Aha, tento ma zlikvidoval. To je veľmi silný nepriateľ. Počkaj, ja som ho zlikvidoval? Či to je bug? Aha, to je bug. OK. Nebol to bug. Sorry. Máš 89 proti 89. OK. To je pohoda. Počkaj, to som prišiel akože o... Dobre, niektorí sú aj zranení. To mi je jasné. Dobre, tak neprišiel som až o toľko veľa mužov.
Takže vidíte, že sme, teraz sme sa nám podarilo zmazať ich výhodu. Tak, mám celkom dosť ešte kavalérie. Oni tam mali väčšie množstvo skôr lukostrelcov. Lenže potom tak po takomto súboji si zase budem musieť ísť oddychnúť, lebo... Veľmi... To má takú špicatú príľubu. No serus, ja mám takúto ináč novú. Minule som si kúpil. Špicatovinár? Klentbový? Klentbový špicatovinárik. OK. Títo majú krásne štíty. Pozrite sa na tie krásne štíty, čo majú naše, proste nášho rodu. Bratia v zbrani, pripravte sa na boj. Ideme. Počkaj, ja musím na taký príhovor. Zdažia sa nás zotročiť, ale my máme vlastný rod. Odpradávna sme nemali žiadny hrad, ale ja som Heath, bojovník za pravdu, aby deti mali čo čítať. Viem, že moji bojovníci a vy budete stáť pri mne, aj keď ste z rôznych rodov. A náš rod a naša krajina povstane. Povstane ako bájny vták Fénix. Do boja! Do boja! Milí diváci, teda chcel som povedať bojovníci. Len hentí debilčekovci nepriateľskí sa nejako nepohybujú. To sa mi nepáči. Musel som dať príhovor ako v tomto. V statočnom srdci. To je úplne ten istý príhovor. Môžete si to pustiť potom o 5:30 ráno a môžete to pozerať, či to bolo to isté. A teraz budeme po nepriateľoch páliť odtadialto. Jo, zásah do hlavy, to sa mi páči. Čakaj, ja tam po jednom týpkovi strieľam. Ten si ma všimol, alebo čo? Okej. Musím ho zabiť. Musím dávať veľký pozor, lebo tento týpek vlastne ma dokáže zabiť na jednu strelu. OK, pohoda. Ešte stále mám jeden pokus, hej. No ale teraz už mám strašne málo HPček. Ono to funguje tak, podľa mňa, že keď máš ošetrovateľstvo dosť veľké, tak môžeš normálne až 3 krát ísť, že oni ťa ako keby kým ubehne ďalších tých pár sekúnd, tak oni ťa ako keby znova ošetria do nejakej úrovne. Takže vlastne to ti zabezpečuje až 3 pokusy máš, že sa môžeš brániť. A to sa mi dosť páči, akože. Len teraz už nesmiem padnúť, lebo keď padnem, tak už som padol. Ako už potom to vypočítava počítač a počítač to vypočítava veľmi zle. On to vypočítava nejakým prepočtom a proste určí vám, že má vám zomrieť 10 vojakov zadarmo, hej. Aj keď v skutočnosti taktiku ste mali lepšiu, tak potom už taktika nerozhoduje, lebo nie ste tam vy a tú taktiku neurčujete, ale počítač to prepočíta, že plus minus krát deleno, zabije vám 20 vojakov a vy ste na tom zle, v podstate. Takže teraz budeme vyčkávať chvíľku. Okej. Všetci máme štíty celkom slušné, no. Zase neviem, že odkiaľ oni idú. Ja nemôžem ísť teraz do kopcov. Čo ak sú za tým kopcom? Tak vlastne musím fakt iba čakať. Taktika za 5 korún, ja viem. Fakt ich musím iba čakať, lebo keď neviem čakať a oni z toho kopca proste budú za tým kopcom rovno. Alebo pôjdeme pozrieť na ten kopec. Keby boli za tým kopcom, tak by to bolo výhodné, keby sme stáli my na ňom. Ale keď tam dojdeme a oni budú akurát v lepšej pozícii, tak by nás mohli poraziť. Kopec je dosť veľká výhoda, čo sa týka hlavne kavalérie. Hej, tam sú, okej, môžeme ísť na tento kopec úplne v pohode. Držte túto pozíciu, chlapi. O-ou, už po mne strieľajú. Čo ti šípka na hlavu? Okej, toto nie je dobré, nemôžeme ísť hen tam poslať tie kone. Práve, že nemôžeme, pretože my musíme čakať pod kopcom, pretože majú prížila kúkostracu, kebyže sa postavíme na ten kopec. Tunak musíme čakať všetci. Tu. Musíme čakať tak, aby po nás nemohli strieľať tí kušisti. Lebo kebyže sa postavíme na ten kopec, tak oni nás budú normálne ničiť. A pozabíjali by nám kavalériu, takže radšej budeme čakať tu. Tým oni urobia nejaký pohyb, ale keď oni neurobia nikdy pohyb, tak to bude veľký problémik. Oni sa vôbec nehýbu. Koľko to môže trvať, kým počítač si rozmyslí, že ide do akcie? Ja neviem, koľko to môže trvať. Ako môžem tam... Čo mám odpočinkové kone? Okej.
Neviem, že kedy si to počítač rozmyslí. Toto je úplne že vyčkávacia taktika. Ja nemám na výber. Lebo keď tam pošlem, tak ma pokropia hodne. On si to asi nerozmyslí, ten počítač si myslím. Takže musíme to spraviť takzvanou taktikou najmenších štvorcov. To sa robí takto. Že za mnou všetci. Tak. Všetci za mnou. Musíme zaútočiť z nejakej lepšej pozície. Odtiaľ to napríklad. Tunak spoza... Spoza tohto... Spoza tohto kopca, kebyže ideme. No oni medzi tým po nás strieľajú, samozrejme. Nič. Konia tu máme, takže... Už musíme zaútočiť proste, nemáme na výber. Oni keď tam majú veľa kušníkov, tak hádam... Nám nepopadávajú naše kone. Kým tam dojdú naše pešie jednotky, to bude strašne dlho trvať, no. Jedného nám už dali dole. Ale toto by malo byť ľahké pre naše kone, že tam sa porátať s tými kušistami, ale vôbec to nie je ľahké, pozrite. No, neurobili sme to dobre, nemáme tu totiž to pechotu vôbec. Teraz keď padnem, tak to bude vypočítavať počítač a som to pokašľal hodne. Jak sme na tom? 19, 18. 7,53 odídeme asi, no. No. Toto nedopadlo pre nás nejako extra dobre. Samozrejme, oni sú doráňaní, hej. Prišli sa o nejaké jednotky, my sme prišli o nejaké jednotky. Ale škoda, že sa nám to nepodarilo obsadiť. Vidíte, takto nejako funguje táto hra, že to proste nevieš odhadnúť, že čo máš robiť. Neurobil som to úplne dobre takticky. Musíme naverbovať nových ľudí. Prišli sme o značnú časť veľmi silnej armády. Máme ešte ako sme, nie sme na tom zle vôbec. Mali sme 2300 žolt a teraz máme iba 1656, takže vidíte, že... o dosť sme prišli, no. Ako zelení by mohli celkom láhnúť popolom, ale neviem, no. Čo sa deje? OK, to by sme mohli dať, ich je 70. Ale to neviem, či nie je ten istý. 59 proti 70, no. To by sme mohli dať. Ale isté to nemáme. Prečo museli tí zelení so mnou začať tú vojnu? Prečo som nemohol mať jeden hrad zadarmo proste a byť kráľom? Automaticky. Aha, no musíme zaútočiť. Oni tam majú viacej tých veľmi nebezpečných kušníkov. Alebo aspoň sa pokúsime priblížiť, hej. Musíme tam dostať... Musíme tam dostať aj našich... našu pechotu proste. Ako aj naši po nich nejako strieľajú, ale nie je to moc dobré. Skoro mám pocit, že naši po nich lepšie strievajú ako oni po našich. Som sa schoval zatiaľ, že tam jeden kušník, keby ma trafil, tak hneď som vyradený z boja. Tak, troška ich tu postrieľame, no. Tí sa hneď rozsypali, pozrite na to. Dobre, musíme zaútočiť už. To dva idú po nás, oni majú veľké štíty, to nebudem vedieť ani do noh im trafiť asi. Wow. Tak títo sú neporaziteľní so šípami. Bohužiaľ. Dobre, ale mám pocit, že vyhrávame. Nie som si tým ale úplne istý. Musím ísť pomôcť našim jednotkám. Nesmiem padnúť, lebo keď padnem, tak zajmú ma, no. A to si... To nemôžem, ja nechcem byť zajatý. Dobre, jednoho sme dali, to je super. To majú strašne veľké štíty, to sa nedá ani nič spraviť s tým.
dobré, jako. Nějakých tu dáváme zadarmo, občas. Dobré, to se mi páčí takto. Jsou ještě nějaký kopíníci. Nevím, či títo právě nejsou tým, s týmito kopiami dobrý proti mojej kavalérii. Lebo celkom jsme přišli o nějaké gaj kone. Jinak prichádzajú nové posily. Ale to nemá šancu, to by muselo byť oveľa viacej kopiníkov. Myslím si, že by sme to mali vyhrať, úplne v pohode. No neviem, o koľkých zase prídeme vojakov. Dobre, podarilo sa nám zvíťaziť, milí diváci, tak to som zvedavý, čo teraz. 16 sme prišli, to je veľmi veľa. Chycení nepriatelia, týchto môžeme predať do otroctva. Ostrostrelec. No, tak zajmeme ich všetkých. Toto musíme predať, lebo nebudeme mať peniaze za chvíľu. Na nič. 400 denárov je dosť, ale máme len 62 mužov. No tak ako, keď sa stretneš s takým obrovským nasadením nepriateľských vojsk, tak máš tým celkom problém. Pozrieme sa na postavu, ešte nám chýba dosť veľa skúseností do ďalšieho levelu. Neviem, to zbytočne som začal vojnu s tými zelenými, ako oni sa o mňa celkom oslabujú, ale ja som sám proti ním. Neviem, čo mám presne urobiť, aby som to nejako vymyslel lepšie. Aspoň sa pozrieme do Havahy. Dobrý deň, Havaha. Ja som Hís. Máte niečo na predaj? Uzeniny napríklad. Zatopánky. A štít. OK. Predal by som teraz tých... Neviem, či tu budú stráž, tých si môžeme najať. Vymáč výkupného. Presne takto potrebujem a potrebujem predávať. Tak, mám tu nejakých zajacov na predaj. Predať. Predať, predať. Predať. OK. Potúrny pievec. Serus. Priprav se, za úsvit vyrážame, kámo. Počkaj, navštívime tú hradnú dámu a zaspievame jej niečo. OK. Zase sa mi nepodarilo. Dobre, nevadí. Potrebujem najať nejakých lepších bojovníkov. Ako prejdem tu do Midnunu, najmem si 7, OK. A potrebujem teraz tých nordických týchto. Tých kráľovství Nordu, to by som mal ísť až tam, hore. Kde som teraz? Čo sa tu deje? Žlty niekde vyrážajú. To zrychovanie je super, pozrite na to. Tarararam. Zajdeme do Dýrimu. Tak. Do Dýrimu sme zašli, tu na to všetko predáme, čo nám zostalo. Pár denárov utržíme, máme nejaké uzeniny. Kúpime si jedno sušené maso. Nech moji bojovníci majú niečo lepšie na papanie. A to je tak všetko. No, čo sme ešte chceli? Lunak sa najímajú totiž to slušný tí švádsky knajti. Takže si tu najmeme nejakých dobrovoľníkov. Tak. Ten je vypálený a ešte uškuru môžeme pozrieť. Dobre, to sú piati a potrebujeme ešte huskarlov. Huskarlovia by mali byť... Počkaj, teraz sme zobrali? Nie, teraz sme zobrali švádskych brancov, tí sú dobré na kone. A potom potrebujeme tu napríklad Číde. Dobrovoľníkov nových. Tak, prejdeme sa do Číde. Dobrý deň, ja som Hís, potrebujem dobrovoľníkov, 4. Ukáž, pozrieme sa na nich. Kde sú? Švádsky branec, toto sú tiež Švádi. A potrebujem... Nordských huskarlov s nich urobiť. Tak to není sú. Ale síce to je pod Nordami, ale tí majú asi hentam územie. Už za mnou došla tá slečna. Teda už ma pozvala. Mal by som sa za ňou zase zastaviť a niečo aj zarecitovať, keď som sa to učil. Ale chvíľku musí počkať, pretože ja tu potrebujem nordických brancov nabrať. Takže ešte do Jelbegi zájdeme. Pa, Jelbegi. Pa, Jelbegi. 7, výborne. 94 bojovníkov. To by je mohlo stačiť, ale ešte zajdeme do Milchinu. Rodovský kráľovstvo vyhrašu nepriteľ, ktorý je saradický sultanát. Yes, to sa mi páči. Žltý proti hentým, keď budú bojovať, tak to bude úplne super. Dobre, najprv budeme si ešte troch týchto.
No a teraz pôjdeme sa pozrieť do toho Charizu, keď tam je tá pani a skúsime niečo zarecitovať, keď sme sa to učili. Teraz keď nás pozvala, pozrite sa koľko mám tých Enterprise-ov, celkom slušne. Tak, teraz keď nás pozvala, tak by sa to podľa mňa malo dať urobiť. Kokos to je ale dobre ďaleko. Ale tá rýchlovka, keď držíš CTRL, tak to je úplná pohodička. Dúfam, že ten Yamiche hrad nedobijú žltý zase pre zmenu. To by sa mi veľmi nepáčilo. Yes, Saradinský sultanát má mierovú zmluvu, to je dobré. A zaujímavé je aj to, že tento hrad sa dá dobiť až za 7 hodín, lenže on je strašne zlý tento hrad. To by sa vám mohol ukázať, ale nemám ako teraz, hej, tam ísť dobíjať ten hrad momentálne. Tak, počkáme u prameňa. Cerus, to je prameň? To je, že tu stojíš, sedíš pri stole, asi si mi urobila nejaké jedlo. Nejaký šalát, čiže to tam máš. To nevyzerá moc chutne. Budem ťa musieť naučiť variť. No. Máš rada poéziu? Kde meče svetla razí tmou, kde Vergiska je skála. Bože môj, tak čo mám s tebou robiť, aby si sa za mňa vydala? Neviem. To sú tie dnešné ženy, no. Čo mám na to povedať? Ideme si vylepšovať aspoň jednotky. Títo môžu až na nordických pešiakov byť všetci premenení. Tak. Títo môžu na švédskych pešiakov, títo môžu na domoobranných pešiakov. Strážca karavany, zoberieme si takto. Nech máme aj jedného kušníka. Saradinský pešiakov, milión. Výborne, pozrite sa, jak rýchlo sa dokážeme krásne nalevelovať. To je super. Tak, ostrostrelec, výborne. No, troška sme sa posilnili, nie je to nejaké extra dobré. No ale v tomto prípade by som sa, milí diváci, sami rád rozlúčil. Dúfam, že sa vám ďalší diel z hry Mountain Blade Warband páčil. Robili sme tu nejaké také psie kusy, ale nepodarilo sa nám nič extra dosiahnuť, ale ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.